Na mimoriadnom zastupiteľstve schválili žiarsky poslanci odpredaj dvoch pozemkov. Poslanci schválili odpredaj pozemku pre spoločnosť IESM z Trnavy, ktorá prevádzkuje Green Park v Žiarskom parku vedľa futbalového štadiona. Je to pozemok, ktorý mesto získalo tým, že zbúralo ten val. Hej, čiže sú to v podstate akoby pozemky pod tým bývalým betónovým valom Spartakiadneho štadiónu. A práve v týchto častiach majú vzniknúť nové parkovacie miesta, ktoré sú požiadavkou Slovenského futbalového zväzu na určitý počet parkovacích miest. A práve to sme využili, že teda aj ten Green Park chce sa rozširovať, chce práve využiť to, že futbalový štadión bude iný, bude moderný, že sa tam bude hrávať množstvo zápasov. A pravda, že asi to má súvisieť s ich biznis plánom a chcú to práve využiť. A preto ten akoby vzájomný efekt, že oni vybudujú parkoviska, ktoré budú aj deklarované pre potreby futbalového štadiónu a na pozemku, ktoré sme im v podstate dnes aj odsúhlasili na odpredaj. Predané pozemky majú rozlohu 3703 m2 a mesto za ne dostane približne 72 300 eur, pričom 1 m2 sa predáva za cenu určenú znalcom, čo bolo 19,52 eura. Už teraz je jasné, že peniaze sa opäť použijú na dobudovanie zázemia nového futbalového štadióna. Máme presne konkrétnu predstavu práve na budovanie ďalších parkovacích miest na futbalovom štadióne, preto lebo čiastka, ktorú sme odsúhlasili na futbalový štadión, bude určite v tejto časti nepostačujúca, keďže tam má vzniknúť, myslím, že cez 300 parkovacích miest, čiže budú práve smerovať naspäť do toho futbalového štadiónu. Pred poslancami vystúpil konateľ trnavskej firmy, ktorá pozemky pri futbalovom štadióne kúpila. Potvrdil, že ich spoločnosť chce svoje služby v Green Parku rozšíriť aj o reštauráciu či ubytovanie a objekt zmodernizovať. Podľa vyjadrenia konateľa uvažujú aj o tom, že by pre potreby reštaurácie varili svoje vlastné pivo. Prioritou však je vybudovanie parkovacích miest podľa dohody s mestom. My zabezpečíme to, aby bol plynulý prechod zo štadióna z areálu popri Green Parku do parku Štefana Mojzesa. Takisto pozdĺž tohoto prechodu, ktorý zabezpečíme si teda zmluvne, ošetríme, bude to vecné bremeno. Nebránime sa tomu, práve naopak. Chceme správne zladiť tento stav, aby tak, ako má mesto, bude mať vecné bremena, aj Green Park bude mať, alebo ISM bude mať vecné bremena, bez ohľadu na to, či zmení alebo nezmení majiteľa. Bude to zadané na katastri, tým pádom právo prechodu a prejazdu bude zabezpečené, právo parkovania na výparkovisku a parkovisku pre hosti bude zabezpečené. Takisto bude zabezpečené ostatné, čo sme sa dohodli, vrátane toho, že priblížime služby ako občerstvenia bližšie k štadiónu, aby bola dodržané dohody alebo teda požiadavky Slovenského futbalového zväzu. V súčasnosti to už je možné zabezpečiť, ale my to chceme ešte vylepšiť, aby sme sa približili, tak potiahneme tam, kde je tá časť Green Parku, kde je terasa, tak by sme upravili a približili smerom ku štadiónu, aby boli dodržané aj ďalšie požiadavky Slovenského futbalového zväzu. Parkovisko, ktoré vybudujú, bude bezplatné a využívať ho môžu aj návštevníci parku či kúpaliska. Druhý pozemok, ktorý sa na zastupiteľstve predával, tiež susedí s futbalovým štadiónom, ale je na jeho druhej strane. Ide o pozemok o rozlohe 241 m štvorcových a kúpila ho firma JP Autoservice za viac ako 5100 eur. JP Autoservice, ktorý v súčasnosti sídli v časti IBV na Krížnej ulici, by sa tak mal v budúcnosti presťahovať práve do priestorov zberne Šrotu na Partizánskej ulici, ktorý s kúpeným pozemkom susedí.